Ja srdečne ďakujem prezidentovi futbalového klubu ZTS inžinierovi Ivanovi Nemečkovi. V tejto chvíli kvakajú aparáty, pretože je to chvíľa mimoriadne slávnostná. Primátor mesta Dubnica nad Váhom Juraj Červiníka prestrihol pánsku sporu s viceprezidentom futbalového klubu inžinierom Vladislavom Fabrikovským. Futbalový stadión s umelou trávou tu u nás v Dubnici nad Váhom bol slávnostne odovzdaný do užívania. Ďakujeme. No a v tejto chvíli slávnostný výkop. No a je tu záverečný hvíz, vážení priatelia, záverečný hvíz, ktorý končí stretnutie priateľské, nádherné, slávnostné stretnutie pri príležitosti otvorenia umelej trávy, stretnutie, v ktorom ste videli súboj